Pozdravujem vás, priatelia včelári. Dnes máme 18. december, vonku je zhruba 5 stupňov. Sledujem jedno včelstvo, je mimoriadne aktívne. Bolo už aktívne aj minulý týždeň. Dosť veľa mŕtvoliek vypratávali z dna. A vidím, že sú také trošku aj pokalené cestičky. Čiže idem sa pozrieť na to včelstvo, aký je tu problém. Obsadali zhruba 6 uličiek. Čo som robil prehľad niekedy v novembri, tak bol ešte na 6. A teraz sú takto rozlezené. Čiže máme raz, 2, 3, 4 uličky, tá 5. je nedostatočná, že dosť sú roztiahnuté. Nebudem ich rozoberať, ale predpokladám, že alebo pozriem sa, že čo je problém. Minimálne presuniem utepľovaciu prepážku. Sú nervózne. Asi som to nemal spraviť. Žiadiel je trošku viac. Zavrieme ich. No. Čiže máme nejaké 3 žihadlá. Neviem, čo je príčina. Nebudem ich tak celkom rozoberať. Keď sa pozriem na ostatné, na včelnici, tak nikde inde také niečo nenachádzam. Iba v tom jednom včelstve. Všade je relatívny pokoj. Predpokladám, že tam budú mať asi aj nejaký problém, možno aj s nozomatózou. Čiže takto. Čistiaci pud majú asi taký vyvinutejší, pretože dosť intenzívne čistia podložku. Sa môžem pozrieť zo spodu, čo máme na spodku. Na spodku je tak. Čiže je to veľa. Tak budem ho sledovať. Som zvedavý, keď prídu nejaké mrazy, ako to dajú. Takže toľko. Pozdravujem vás.